spadá, čo to k nám ide, Bože, prebože, kto nás to hľadá. Rozprávka plachá ako zvieratko, opodiel stojí, celá dňa sa nás dotknú ukradkom, aj sa nás bojí. Vážení rodičia, príbuzní, vážení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnej slávnosti zimy, pokoja a blížiacich sa sviatkov. Sme radi, že ste si našli chvíľu a rozhodli sa s nami stráviť tento krásny predvianočný čas. Thank you.
chceme poďakovať vám za tento krásny program a vám, milí diváci, želám veselé sviatky a všetko dobré v novom roku 2018. Nech ste zdraví, nech máte pokoj a lásku. Ďakujem.